Keď to Ficovi prejde, tak pokojne budete môcť zastreliť 2 kamzíkov, alebo 3 rysov, či 6 medveďov, alebo nebude až 11 vlkov. Pokiaľ by bolo vaše pytliectvo v limite, tak vám hrozí len pokuta. Minimálne takto chce vláda Pellegriniho, Fica a Danka. Dnes platí, že ak je spoločenská hodnota chráneného živočícha 2660 eur alebo viacej, tak jeho zabitie sa rieši ako trestný čin. To isté platí pri chránených rastlinách. Teraz chce vládna koalícia zvýšiť túto hranicu až na 35 000 eur. To je v podstate legalizácia pytliectva pre bohatých ľudí, ktorých pokuta nemusí odradiť. No táto zmena je ohrozenie ochrany zvierat najhrubšieho zrna. Najvzácnejších živočíchov na Slovensku je len niekedy zo pár desiatok druhov a strata aj jedného jedinca pre pytliakov môže byť ohrozením celého druhového prežitia. No netýka sa to len zvierat. Orchidea vstavačovec bledožltý, ktorá rastie iba na Slovensku na jednom mieste na Záhorí, tak té je asi 20 kusov. Nikde inde nerastie. Hodnota 500 eur. Vytrháte všetky, priestupoček. A na svete zmizne ďalší druh rastliny, ktorá rastla aj na Slovensku. Fico a Pellegriniho valec nechce zvalcovať len právny štát a boj proti korupcii, ale chce zvalcovať, vyasfaltovať a nakresliť parkovacie čiary aj v našich národných parkoch. A snažia sa robiť všetko preto, aby im v tom nezavadzali akési zvery alebo aktivisti. Nedovolme im to.